Možno si už zažil niekedy situáciu, keď si čítal Božie slovo a pýtal si sa sám seba, prečo je tu toto napísané, čo tam je napísané. Veď tomu vôbec nerozumiem, aký to má význam, a prečo sem to niekto písal. Možno si to zažil, keď si čítal nejaké rodokmene, alebo nejaké zoznamy, alebo nejaké plány, ako sa mal postaviť stánok stretávania, alebo chrám. A tvoja otázka v tebe bola, na čo mi toto všetko je? Dovol mi dnes ti možno poskytnúť taký iný pohľad na toto, z iného uhla. Keď si chorý a keď sa cítiš zle, ideš k lekárovi. Prídeš k nemu, on ťa vyšetrí a predpíše ti nejakú liečbu alebo nejaký liek. Ty potom ideš do lekárne s receptom, lekárnik ti vydá liek a ty si ten liek zoberieš podľa návodu alebo podľa rady lekárnika ho budeš užívať a budeš ho brať. A nie každý z nás je odborník a nie každý z nás je vedec a nie každý z nás rozumie tomu, čo presne je v tom lieku, ako ten liek funguje, aké sú tam látky. A možno, pravdu povediac, nie každému z nás tie lieky chutia. Niektoré sú naozaj možno také s divnou chuťou alebo sú trpké. A Božie slovo samo o sebe hovorí v knihe Múdrosti, že je liekom. V Žalme 119 a hovorí, že prináša život tam, kde ho niet. A ono chce byť liekom aj pre teba, aj pre mňa. A možno nerozumieš všetkému, čo čítaš, možno ti to nedáva zmysel, možno je to pre teba aj náročné, možno je to niečo, čo tebe ani možno nie povolí, alebo je to niečo, čo ťa až tak možno bolí, ale chce byť liekom. A tak na budúce, alebo najbližšie, keď budeš brať do rúk Božie slovo, budeš ho čítať a nebudeš tomu rozumieť a budeš sa pýtať, na čo to je, spomeň si na toto slovo, že ono chce byť aj liekom aj pre teba. Chce byť liekom a chce ti prinášať život tam, kde ti chýba. Chce ti prinášať život do oblasti, kde ho potrebuješ. Možno do tvojej školy, do tvojej práce, do tvojej rodiny, do tvojich vzťahov. Ono chce byť liekom pre každý tvoj problém. Liekom duchovným, liekom aj telesným, aby si ho mohol prijímať v každom slove, keď ho čítaš. Pretože Božie slovo je Pán Ježiš. On je to slovo, ktoré sa stalo telom. A chce aj teba liečiť a chce aj tebe prinášať život tam, kde ho nie je.